Muži a ženy sú dve rozdielne bytosti, hlavne čo sa týka uvažovania, nielen čo sa týka fyzického vzhľadu. A čo tam vlastne je za rozdiel? Muž uvažuje logicky, žena uvažuje na základe momentálneho pocitu. A preto žena častokrát povie to, čo v tejto chvíli cíti, čiže ak sa momentálne cíti zranená, odmietnutá alebo nejakým spôsobom nespokojná, komunikuje z tejto emócie voči svojmu partnerovi alebo celkovo voči ľuďom a partner, na rozdiel od nej, komunikuje s ňou vždycky z úrovne logiky. Čiže muž hovorí to, čo si naozaj myslí a žena hovorí to, čo v danom momente cíti, čo ale už o pol hodinu môže byť niečo úplne iné. Mne veľmi, veľmi dlho trvalo, kým som pochopila, ako tieto veci fungujú a prečo nikdy nemôžem chcieť od muža, aby so mnou hovoril takým spôsobom, ako by som hovorila ja s ním. Že práve tým je špecifický, že rozmýšľa z tej úrovne logiky, aj tak koná a že ja som špecifická ako žena tým, že idem na základe pocitu. Čo znamená, že čím viacej som emotívna, tým viacej dávam do toho života tej ženskej energie. Teraz žijeme v dobe, ktorá je taká trochu pomílená, že veľa žien je v mužskej energii, vychádza z tej energie logiky, a veľa mužov je častokrát v tej emocionálnej rovine a je to kvôli tomu, že my ženy sa snažíme mužom dorovnať. Nemusí to takto ale byť. Môžeme to vedieť krásne, naozaj dať do rovnováhy, žena môže ostať v ženskej energii, muž môže zostať v mužskej energii, pretože to je práve to, čo nás má spájať a doplňať. Muž prináša žene logiku, žena prináša mužovi emocionalitu a tým sa vieme naozaj krásne prepojiť. A ako na to? Seminár Sebaláska v praxi je aj o tomto. Práve v nedeľu sa budeme venovať týmto partnerským témam, zarovnaniu týchto energií, ako s nimi pracovať, čo a prečo funguje a ako naozaj veľmi jednoducho sa my ženy môžeme uvoľniť do ženskej energie. Ako sa muž môže ukázať v tej svojej mužskej energii bez toho, aby sme prichádzali do konfliktu. Ak ťa táto téma zaujíma, ak ťa táto téma láka, pozri si komentár, pretože tam nájdeš všetky informácie. Ešte sa stihneš prihlásiť. Začíname zajtra o 18:00 a seminár je posledný krát v tejto cene 99 €. Záznam budeš mať samozrejme k dispozícii, aj ti zostane, môžeš sa k tým témam vracať. Takže ak aj nestihneš priamo vysielanie, tak sa vieš pozrieť na záznam a dozvieš sa to, čo pre svoje vzťahy a pre svoj život potrebuješ. Vyber si jednoduchšiu cestu.